Volám sa Alena Solčanská z Tekovských Lužian. Vychovávala som svokru, či vychovávala, opatrovala. A keď zomrela, dala som si žiadosť, prijali ma sem. A som si to skúsila, sa mi to zapáčilo a som ostala tu pracovať. A mám tých starých ľudí rada, sú takí vďační, zlatí všetci. A ráno prídeme, tak ideme si ich dať do poriadku, poprebalovať, poumývať, kto si nevie zuby poumývať im, obliecť, kto sa nevie obliecť, niekoho sprchujeme ráno a potom ich dáme do vozíka, von, na raňajky. Potom sa s nimi hráme alebo rozprávame. Chodia von veľa. Tí chodiaci prídu aj od rána už von. Na vozičkáru my potom musíme vytláčať. A sedíme veľa vonku v lete. Aj v zime ich oblečieme po 2, po 3, 10 minút sa prejdeme, vojdeme, zase druhých zobereme. Tedy nemôžu vonku sedieť, je zima. Pre koho je to všetko náročné. A kto si to zalúbi, tak a najmä dvíhanie tých ľudí. Ale inak, ja neviem, mne není. Ten, kto to robí od srdca, tak tomu podľa mňa to náročné nie je. Som tu s tými ľuďmi a veľkáci ja sadnem k ním, rozprávame sa o všeličom, aj o rodine, aj oni, keď boli mladí, ako bolo. A tak tie začiatky boli ťažké, lebo tých ľudí som musela spoznať po mene, takto, kto aký je, povahu, akú doma, že každý začiatok je ťažký. No ale potom už keď človek do toho príde, tak už potom to ide. Že už je pohoda. Že je to ten dobrý pocit, že pomôže im človek. Ale zase hovorím, to musí ísť od toho srdca, že aby ten fakt tých ľudí mal rád, vedel s nimi. Lebo keď príde niekto sem nejakým odporom robiť a to radšej potom nechá obíde. To musí to mať v sebe.